Oi. Tak, nové otázočky. Martin. Marcelka a Romek, ďakujem. Predošlé odpovede boli moc fajn. Bohužiaľ, ako začiatočník v uvedomovaní si sebe sama, mám ďalšie otázky pre vás, ktoré ma veľmi zaujímajú a dúfam, že prinesú aspoň trochu hodnoty aj iným poslucháčom. Obsah mysle alias ego v kontexte uvedomovania sa. Z obsahu mysli sa stáva po vypočutí nahrávok od Marcelky a Romka veľký duchovný guru. Obsah mysli sa týchto informácií z nahrávok začal chytať. Jednotlivé slová Marcelky hádže do kotla a varí z nich niekedy veľmi nenápadné predstavy, s ktorými sa ľahko stotožním. Tak napríklad minule som sa rozmýšľal nad tým, že nič hmotné, či už priateľka, auto, či dom, ma dlhodobo neuspokojí a že sú to veci len na krátkodobé uspokojenie. Následne som svoje nové postoje povedal svojej kamarátke, veľmi skúsenej duchovnej osobke, ktorá ma upozornila a cítila zo mňa, že tento postoj nejde zo mňa, ale iba z mojej mysle. Aha, presne. No. Presne. Buchol som sa o čelo, zase ma napálil. Obsah mysle ma zase napálil. Jak malé dieťa. Aj keď je pravda, že nič hmotné ma dlhodobo neuspokojí. Moja mysel zatiaľ nemá tú reálnu skúsenosť, keďže som mladý a množstvo túžob a prianí si moja mladá mysel ešte nesplnila. Chápe tieto informácie iba teoreticky na úrovni intelektu a podobne ako aj iné informácie predkladané Marcelkou. Obsah mysli tieto informácie zamieša a veľmi sofistikovane dáva ponúky v podobe predstav. Je tiež sranda pozorovať, jak sa do kontextu spirituality vie zamiešať ego. Egičko sa snaží v rámci uvedomovania sa pridávať si na vlastnej dôležitosti. Pozorujem, ako sa obsah mysli cíti vznešenie, že sa stáva vedomým, a ako často dáva ponúky, v ktorých kritizuje nevedomých ľudí a považuje ich za čosi menej cenné. Skrátka, ego sa vie zamiešať do úplne čohokoľvek. V podstate sú to tie isté programy ako vždy, akurát v inom kontexte. Ego tiež vadí, že není jediné, ktoré sa stáva vedomým a že už je to veľa prebudených ľudí. Ego by chcelo byť jedno z milióna, no jedno z milióna by bolo pre neho slabé. Radšej jedno zo 100 milióna ľudí, ktorí sa stávajú vedomí tak, aby malo pocit výnimočnosti. Ambiciózny obsah myslí tiež ponúka predstavy, s ktorými sa veľmi často ešte stotožňujem, ako svoje nové poznatky vysvetľujem svojim známym v týchto predstavách. Väčšinou sedím s niekým, koho poznám na pive a radím mu a filozofujem. Obsah mysle tiež ponúka predstavy, v ktorých už je osvietený a podobne ako Marcelka a Romek organizuje vlastné semináre pre istotu po celom svete. Stáva sa často v prípade ľudí, ktorí sa uvedomujú, že sa im do tohto procesu zamieša ego, ktoré chce toho niekoho posilňovať miesto toho, aby ho udalo? Mali ste to tak aj vy Marcelka a Romek? Takhle, miláčku, vždy to tak je. No. Opravdu vždy. To neznamená, u Marcely to bylo opačně, ten druhý protipol, ale výsledek je stejný. Ona zase měla jako méně cennost. Takže zase naopak, že nic prostě nedokáže, není nic, je škaredá, neoblíbená, kdo ví, co tam všechno bylo, že jí téměř nemá nikdo rád, každému je s ní jako blbě a takové. Takové prostě spíš ty sebedestruktivní, nebylo to stále, to byly jenom takové vsuvky v určitém období, ale v podstatě je to pořád to stejné. Jo? Je tam touha
po té výjimečnosti zatím. Ano, akorát si neuvědomovalo žádnou svou hodnotu, tak upadlo do toho extrému té méněcennosti. Takže každé ego tím prochází, ale co tu je u toho hodně dobré vyzdvihnout, tak ty, kdo to popsal? Kdo toto popsal o vlastním egu? Kdo to popsal? Ego se popsalo. Není to úžasné? Ego si to uvědomuje. Neubývat toho ega tady tímto? Kéž by se tam toho teď nikdo jako nedotkl, aby se toho nikdo nechytl tady této odpovědi, ale vždyť toto je úžasné. Ego si začíná jakoby sebe uvědomovat, protože jenom obsah mysli je ego, žádné jiné ego neexistuje. Když se pozorovatel stotožní s obsahem mysli, vzniká iluze ega. Ale pořád je to ten pozorovatel jenom stotožněný s obsahem. Takže ego si vlastně začalo uvědomovat samu sebe, jak se chová, co mu dělá dobře. To je úžasné přece, tady tento proces, který teď probíhá, že si to ego uvědomuje. Předpokládám, že je potřeba ego iba sledovat. Naštěstí vždy, keď sa stotožním s něčím nenápadným v obsahu mojej mysle, ma okolie na to upozorní. Je super. Ja a moja mama. Pozorujem, jak u nás v domácnosti žijú dva programy, ktoré si strašne lezú na nervy. Aj keď so svojou mamou mám relatívne dobrý a normálny vzťah, často sa na krátku dobu pohádame. Dôvodom sú programy, ktoré sa totálne neznášajú. Moja mama má program v mysli, ktorý sa do všetkého prehnane stará a všetko prehnane rieši. Keď svojej mame poviem o nejakom probléme, častokrát ma zahrne množstvom otázok a začne daný problém až moc riešiť a jej program ma zahrňa množstvom niekedy zbytočných otázok. Na druhej strane je tu môj program, ktorý chce kľud a pokoj a nechce sa mu častokrát na nič odpovedať. Takisto má moja mama upozorňuje veľmi často na rôzne detaily ohľadom poriadku doma. Už snad tisíckrát mi jej obsah mysle povedal, že si mám po sebe umyť umývadlo v kúpeľni a nemám toľko špriechať vodu. Aj keď mi to už toľkokrát povedala, sranda je, že si to vždy urobím nevedome po svojom a vždy, aj keď asi nechcene tú kúpeľňu, zabudnem utrieť. Tisíckrát mi to povedala, tisíckrát som to nespravil. Asi som pre ňu pekné zrkadlo, že moc lipne na poriadku a čistote. Pripomína mi to trochu príbeh z nahrávok, kedy dotyčného pána šikanoval šéf aj napriek tomu, že bol dobrý zamestnanec. Viem, že moju matku ovládajú programy a že koná z neslobody takisto, keď som na ňu často drzí, ovládajú zase mňa moje programy. Takže som tiež v nesvobode. Ako k tomu pristúpiť? Mám so svojou mamou komunikovať vedome a prijať, že ju ovládajú programy? No, tak to si už uvědomil, tvoje mysl si to uvědomovala, ty jsi to hezky nazval, že vlastně střety jakoby dvou programů, tvůj program je jakoby v té opozici, jakoby to zrcadlo, to zrcadlení a tam si neurčuj, jak teďkom, jak se máš k ní chovat, co budeš dělat. Nech to vždycky na tom přítomném okamžiku, na té situaci, když nastane ta situace, tak prostě automaticky jednáš, ale samozřejmě už ti naskakuje to, že si to uvědomuješ, takže vlastně vědomě jednáš, takže tak jak to vlastně u tebe probíhá, však jsi to pěkně popsal. Jenom nepředem si nedávej něco, jak by ses měl zachovat, mysl ti třeba řekne, no měla bys to, ne, nech to vždycky na ten přítomný okamžik, tu reakci. Ale vědomě. Aby ti naskočilo to vědomé uvědomování si té reakce.
Zaujímavé synchronicity. Už asi 2 roky sa mi stávajú veľmi zaujímavé synchronicity, a to v podobe opakujúcich sa trojčísel. Veľmi často vidím nielen na poznávacích značkách aut rovnaké trojčísla, tak napríklad včera som išiel do roboty a počas cesty autom som videl asi 5 vozidiel, ktorých poznávacia značka začínala číslom 888. Tieto čísla sa mi opakujú denne a za tie 2 roky si na to moje mysel už zvykla. 444, 555 a podobné čísla sa opakujú na autách každý deň a občas sa objaví aj notoricky známe Luciferovo číslo 666. Nie to však iba na poznávacích značkách, aj keď idem napríklad na YouTube, kliknem na video a ono má zrovna 777 videní. Alebo na Facebooku má nejaký príspevok 111 lajkov. Skúšal som aj googliť, čo tieto čísla znamenajú a narazil som na pojem anielské čísla, ktorému som však vôbec nevenoval pozornosť. Veštenie, anielské čísla a karty, horoskopy a podobne so mnou vôbec nerezonujú a preto im nevenujem žiadnu kus svojej pozornosti. Sú tieto čísla ukážkou synchronicity? Není to len s číslami, často sa mi stáva, že keď si na niekoho známeho pomyslím, často ho stretnem. Tak napríklad, bol som v Amerike na výlet s jedným známym, tiež Slovákom, ktorý tam bol s rodinou. Boli sme asi 20 členná skupina, keď sme sa vrátili domov, pomyslel som si, že by bolo fajn tohoto známeho len tak náhodne stretnúť. On býva v Petržalke a ja v Stupave, menšom meste, ktoré je vzdialené od Bratislavy asi 10 km. Bývame od seba asi 30 km. Jedného dňa som sa vydal do malého kaderníctva v Stupave, ktoré vlastní staršia pani na dôchodku, kde denne chodí len pár ľudí z okolia. Keď som otvoril dvere do kaderníctva, skoro ma jeblo. Ten môj známy v tom maličkom kaderníctve sedel a skoro porazilo aj jeho. Povedal mi, že je to sranda a že tam pôvodne ani nemal byť, no šéf ho pustil skôr z práce, aby mohol do tohto kaderníctva odviesť svoju ženu, ktorá sa tam chodí občas ostrihať aj napriek tomu, že v Petržalke sú kaderníctva na každom rohu. Tak náhody asi neexistujú. Alebo minule išiel som domov z párty a čakal na posledný nočný autobus z Bratislavy do Stupavy. Miesto hudby som počúval najnovšiu nahrávku z Chalúbky. Keď ste hovorili o porne a o tom, že ho máte v horách každý deň dostatok v podobe zvieracieho a hmyzieho porna, začal som sa smiať, pretože akurát na zastávke bol billboard, na ktorom boli fotení dvaja chrobáci a jak si to rozdávajú. A okrem toho bol na billboarde krásny a autentický slogan. Bohatstvo života začína v tvojej záhrade. Tak to bola asi ďalšia synchronicita, alebo možné len ochutnávka toho, ako to celé funguje. Aha. Marcelka a Romek, ďakujem vám a v brzkej dobe určite pošlem ďalší príspevok na váš účet. Som rád, že som sa k životnému múdru od vás dostal v rámci ilúzie času v mladom veku. Aspoň si ušetrím kopec vrások a život s heslom Bohatstvo života začína v mojej vnútornej záhrade. Bude určite ľahký a radostný. Ups, asi som sa zase stotožnil s príjemnou predstavou. No nič, idem ju teda pozorovať. Aha. Majte sa krásne a určite zase napíšem s láskou a pokorou Martin. Krásne. No tak trošičku jenom k tomu začátku. O těch číslech. Jenom okrajově. Není to jako důležité, ale postoj tvoje mysl zaujala perfektní, prostě jenom si to uvědomuješ, je to jakoby legrace,
neodmítáš nic, ale prostě se v tom nepatláš nic, protože toto se jenom na sebe opravdu upozorňuje astrál. Chce vlastně jakoby tvou pozornost, aby si tomu začal věnovat pozornost a začal se o to zajímat. Takže to je ta první část a to druhé, co se týče té holičky nebo toho billboardu, tak to je opravdu přesná synchronizace. A potom vlastně sami zjistíte, k tomu právě je ten vědomý život, že když už vám naskočí takové to vědomé si uvědomování všeho, co se děje, tak to patří k tomu pestrému životu. Že vy si najednou uvědomíte, že to je nekonečná série během dne samých synchronizací ve všem, úplně ve všem. No, a to taky patří k tomu, že všechno jde vlastně jakoby samo. Jo, že si to najednou vaše mysl začne uvědomovat. No. Tak ahoj. Ahoj, Martin. Ahoj. A těšíme se na další otázočky. Ano.